Najväčší strom na svete, obod 57 metrov, vek 2000 rokov. No povedz nám niečo o meskale. No joj, no meskale, to je najlepšie, to je to ostatné, hej. Ešte doporučujem, ešte kým som nepila. A no, ale pitie je zdravé, to ničí baktérie a cibrí mysel a rozvesuje jazyk. Takže vrele doporučujem a na zdraví a zdravím z Oaxaca s Kališkom 8-ročnou meskalu. Ahoj, Vivi, Meskaléria, kde sme sa zastavili, aby sme si kúpili nejaké dobré drinky. Kúpili sme si samé dobroty. A idem nájsť tú moju Janúku. Musím ju vyhnať, lebo tá by sa tam spíjala do nemoty. A tu je. Tu som mala aj Jaganu. A tiež bola veľmi dobrá. Áno. Už sú tu nás rovnali, tie flašky už nám asi viac nedajú, aj, bohužiaľ. Už ideme preč, už nás vyháňa, už sme kúpili 80-ku, 50-ku sme mali. To asi moc vychlastali. Marakuju sme mali, všetko sme už mali a už nás asi vyhádzajú. Tak ja teraz končím s reportážou. Ale my z toho aj niečo vypijeme. Ahojte. Je to lana del borrego. Blum, ktorá už je na černo, jakoby navarbená. Ovčia? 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 A tady vám posílá paní ještě zeleninu, která se nazývá Amole. Troška vody někdo? To jsou nějaký hrobáci.